Sme vo Zvolede, hneď pri Valaške, pri námestí a nachádzame sa pred Picnic Skate Shopom, ktorý sme dneska otvorili. Poďme dovnútra, nie? Poďme. Tak takto to tu vyzerá. Máme tu nejaké skatey. Zatiaľ ich je málo, bude ich viac. Pult, treky, rôzne veci. Trocha oblečenia, trocha topánok. Dobre. Tak no, domáca atmosféra. Tak je najlepšie. Kedy ťa napadla poprvýkrát myšlienka založiť si skate shop? To už je dávno, čo ja viem. Neviem, tak vždy ma to tak bavilo ešte, keď som bol malý. Ja som chodil do skate shopov, tak som sa tak proste tam chodil kochať na tie veci a sa mi to veľmi páčilo. A v týchto časoch, aké sú, obchodných centier a neviem čoho, tak som chcel proste mať niečo také, čo bude malé a čo bude slúžiť komunite a nebude to žiadne mamonárstvo ani nič také, takže... Čiže budeš podporovať scénu. Ako by si chcel podporovať scénu vo Zvolene, alebo aké máš ako plány alebo myšlienky? Tak vždycky vlastne dneska ešte ideme robiť nejak grilovačku, jam do skateparku a vždy nejak raz za 2 mesiace, raz za mesiac chcem spraviť nejakú proste akciu, ja neviem, rôzne to bude, uvidíme, že... Ale vždy, aby sa proste stretla parta a poskejtovalo sa a aby to bolo proste také, že sa povozíš a... Taká jedna veľká rodina. Presne tak, no. No, keď sme pri tej rodine, tak máme tu aj istú konkurenciu, je to ešte aj iný skate shop. Čo by si nám k tomu povedal? Cítiš takú konkurenciu, alebo... Čo ja viem, tak ja by som to nebral ako skate shop už. Možno kedysi to bol skate shop, ale už to... Tento prívlastok to už asi nemá, už je to len nejaký obchod. Okay. Takže, čo ja viem, uvidíme, no. Sú tu a každý môže byť, kde chce, takže je to jedno, no. Uvidíme. Dobre. Povedz nám, prečo by ľudia mali nakupovať v tomto obchode? Tak to je každého slobodná vôľa, kde bude nakupovať. Ale keď prídu sem, tak budeme sa snažiť byť milí, porozprávať sa s nimi, poradiť. Neviem, no. Stačí prísť a skúsiť, no uvidíme. Dúfam, že sa každému bude páčiť. Čo sponsoring? Budeš sponzorovať takých chalanov alebo niečo? Určite áno, nejak. Zatiaľ asi to nebude nejak, že plný sponsoring, ale chcem nejak podporovať partu, tak zatiaľ nejak som sa s Hofím dohodol, tak uvidíme, že ako to bude ďalej. Môžeš povedať celé meno, Tomáš Hofbauer. Áno, presne ten Tomáš Hofbauer. Takže uvidíme, no. Lebo zatiaľ sme len začali a... Hej. Je to prvý deň. Prvý deň, veru. Z čoho máš najväčšiu radosť? Z toho celého, že sme to dokázali proste zbúchať dokopy a že sa nám podarilo nejaké veci sem dostať a že prišla parta, pokrstili sme to pivom tu a celé, že super, že mám rado, že to nesie piknik názov a celé proste, že celá filozofia toho, že je to anti veľkým korporáciám, takže... Tak ešte povedz nám, že odkiaľ pochádza piknik alebo nejako tak, keď ľudia náhodou nevedia. Piknik vlastne založili 2 ľudia, pokiaľ ja viem, tak je to Honza Vašut, čo je vlastne chalan z Havížova, ale žije 6 rokov v Alicante a ešte Gustav Forner, čo je jeho kamoš stade z Alicante a oni 2 vlastne založili piknik pred nejakými 4 rokmi asi a sa im to rozrastlo, že už robia aj skateparky tam v Španielsku a veľmi dobre sa im darí. No a teraz prednedávnom otvorili obchod aj v Havížove a teraz sa nám podarilo aj tu. Čiže toto je ako keby slovenská pobočka. No, môžeme to tak nazvať, akože, hej. Je to akože môj obchod, ale ja som hrozne rád, že to môžem robiť pod ich menom a šíriť ďalej piknik meno. A hlavne šíriť anti-Nike, anti-Adidas a anti-podobné nezmysly. Tak a potom, aké značky budú v tvojom obchode? Na čo sa môžu tešiť ľudia, čo prídu do obchodu? Je tu veľa rôzneho, tak zatiaľ čo je tu, tak je tak asi Matix, DVS, Lakai, DC, Volcom, potom máme Ashbury, čo sú vlastne brýle, Independent,
čo je Flip, Creature, Picnic, Holden, to neviem, či vám niečo hovorí, to je snowboardová značka. Čo ešte? Soračel Punkera tu máme. Treky jedine a only independent. Veľa. Ashbury, Eyewear. A čo ja viem, no. Tak, rôzne. Zero nejaké veci. No tak, postupne sa to dúfam bude rozrastať, takže. Tak, držíme ti palce a ešte úplne posledná otázka. Tešíš sa na jam? Teším sa na jam. Dáme si Lekvárovi.